Je tu záver, ako vždy spätý s chutným receptom, pre ktorý sa vraciame na Liptov. A možno tí pocestní, ktorí chodili po tej kráľovskej ceste, ochutnali aj meteník v Liptovských Revúcach. A ten si teraz urobíme, pretože to je liptovské tradičné jedlo. Pár jednoduchých ingrediencií, ktoré boli na Liptove vždy po ruke. Ale to čaro v papulke, ktoré vám vykúzlia po upečení meteníka, vo vás vyvolá pocit ako v zážitkovej reštaurácii. A pritom to bolo v minulosti. Každý ho má podľa svojich spôsobov, rôzne pomery, rôzne ešte navyše nejaké ingrediencie, ale teda je to také veľmi, nazvem to, jednoduché, chudobné jedlo rolníkov, alebo dokedy, jak sa to nazývalo. Hej, takže. Základom ale toho jedla je vlastne kyslá kapusta a múka. Áno. A všetko ostatné je už v zásade možné v rôznych obmenách, ale toto je asi taký ten tradičný základný recept, ktorý si môžete samozrejme obmeniť, keď budete chcieť. Môžete si pridať, ja neviem, možno viac cesnaku alebo čohokoľvek, ale takto vyzeral ten tradičný, jednoduchý recept však. Áno. Čiže prvú si pripravíme teda kapustu, aspoň teda jedno kilko, najlepšie je taká domáca. Tu na Liptove, neviem ako niekde inde, je preto taká, nazvem to, doružová, pretože sa k tej kapuste v sude pridáva aj cvikla alebo jablčko. Inakšie, keď je taká kúpna, tak je taká biela tá kapustička. Čiže nejak kilo kapusty, necelé kilo polohrubej múky. Zmiešame to spolu. Lepšie menej tej múky ako áno, tej kapusty? Áno. Niekto teda ešte používa droždie. Má to klasický kysnutý proces. Niekto dáva prášok do pečiva. My dáme teda prášok do pečiva. Niekto úplne bez všetkého. Naozaj iba múka, kapusta, sol, teda podľa chuti. Niekto zvykne viac, niekto menej. Takisto záleží od toho, ako je tá kapusta už vlastne dochutená. No, štipka čierneho korenia a nejaké 2 deci oleja a premiešame. Prečo to mliečko? To si pridám vlastne ku koncu, keď vyhodnotím, aké je to cesto, či mi ešte treba trošku, aby bolo vláčne, pretože budem potrebovať na tom plechu, aby sa mi to aj dobre vlastne dalo roztiahnuť na celý ten plech. A povedz mi, Veronika, kedy si ty prvýkrát ochutnala meteník? No, ja si myslím, že už ako dieťa. Pretože ja starých rodičov mám z Hubovej. To je zase tiež kusok od Ružomberka. A tam sa všetko od tradičných jedál, od pečených buchied, meteníku, keď sa vykopávali zemiaky a všetky takéto dedinské parády robili. Tak sa to pieklo. Čiže to boli šišky, čo najrýchlejšie, najjednoduchšie. No a teraz vidíme, že je to teda také suchšie. Dám si trošku mlieka. Naozaj vyslovene, kto chce, môže mlieko, môže olej. Je to fakt akože podľa chuti. Sú také meteníky, kde niekto vyslovene tam pridá slnečnicové semiačko, sezam, slaninku na kocky alebo navrch. Naozaj, už je tých variácií strašne veľa. Samozrejme.